V jesenickém masivu leží pohoří Kralického sněžníku. V něm najdete vrchol Sušina. A v Hinčicích pod Sušinou začneme dnešní cyklotoulky. A nebudou to cyklotoulky, budou to běžkotoulky. Jasné, niekedy je zima, že by to šlo naozaj lepšie na bicykli, ale v poslednej dobe sa čoraz viac jazdí na bicykli aj na snehu. Špeciálny snowbike alebo fatbike je zase úplne iný zimný zážitok. Nedokázal som odolať a ešte pred raňajkami som si otestoval sneh. To by bolo, aby v penzióne Kolovna nepožičiavali bicykle. Vonkajšiu výrivku alebo saunu už však teraz testovať nebudem. Budem sa na nich tešiť po výlete. Všetko, čo teraz potrebujem, sú pestré raňajky, džús a káva. Reštaurácia je vkusne zariadená, rovnako ako celý penzión. Hinčice pod Sušinou máme asi 3 hodinky od Prahy alebo 2 hodinky z Brna alebo Ostravy. Pravdepodobne o nich väčšina z vás ešte nikdy nepočula. Keď sa na Hinčice pod Sušinou pozrieme trochu z nadhľadu, zistíme, že sa nachádzame blízko zatiaľ asi trochu známejších miest. Staré mesto, Dolní Morava, ale aj to má svoje výhody. Tyhle oblasti bývajú väčšinou hrozně vděčný pro turisty. Není to drahý a je to vlastně jako pohostinný kraj většinou. To se těším. Je to přesně tak, ty lidé jsou tady velmi příjemní a váží si těch turistů. A tato oblast nezažívala úplně ideální historické momenty, vždycky byla opomíjená, je blízko Polska. A je tady opravdu velmi těžké žít normálním životem, proto ten cestovní ruch tady dává lidem tu krev do žil, dává možnost žít tak, jak chtějí. A právě tím, že tady vznikají lyžařské areály, jako dneska uvidíme, tak tady vzniká právě i taková oblast, tento penzion Hinčicí pod Sušinou, kde ti lidé poskytují služby spojené s cestovním ruchem. Dneska se vydáme do Bílé stopy nahoru na 50, což je takový další okruh, ale s hezkýma výhledama. A potom se vrátíme zpátky do Hinčic a pojedeme kolem nové rozhledny Twiggy na okruh, který je spíše pro začátečníky. Na miesto bicykla naskočíme hneď za penziónom do bežiek. Hurá na hory! Ideme väčšinou smrekovým lesom po zvážniciach, na ktorých je podľa snehových podmienok roľbou udržiavaná stopa ako na klasiku, tak na korčuľovanie. Stúpanie je síce vytrvalé, ale mierne, takže sa dá tešiť aj na cestu späť. Občas sa otvorí výhľad do údolia na okolité kopce a jesenické masívy na horizonte. Cesty, ktoré v lete slúžia na ťažbu dreva, v zime umožňujú ťažiť z krás prírody, snehovej nádielky a našej radosti z pohybu. Ja myslím, že každý biežkař pri zaslechnutí 50-ky zajasá. Tak teďka sme na 50-kách, nejvyšší bod dnešního oku. A máme za sebou zhruba polovinu, což je nejakých 4,5 km stoupání. No a teď už si to budeme jenom užívať dolu. Jo, tak doufám, že to nebude nějak jako smrťák příliš. No, potkáme sice zatáčku smrti, ale já myslím, že my to zvládneme. V zákrutě smrti vojáci v roku 1938 postavili její drevenou sochu. Toľko doložené fakty čierne na bielom. Či to bolo na pripomienku tragické havárie, alebo len vyjadrenie kruto zakrivenej zákruty, zostane asi záhadou. Po ceste späť dole máte dosť času na ďalšie vyhliadky a zhodnotenie okruhu. Môžem to urobiť za vás, ale myslím, že to oveľa radšej urobíte sami. Vrátime sa nad Hinčice, kde stopa pokračuje na druhú stranu po pláňach okolo lyžiarskeho areálu Kraličák. Úžasný výhľad sa ponúkne z odpočívadla na jednom z ropíkov, teda ľahkom opevnení vzor 37, ktoré lemujú naše hranice v miestach prvorepublikových hraníc s bývalým Nemeckom, dnes Polskom. Sme skoro na hranici, pretože masív Kralického sněžníku vlastne je tu delící horou, tým delícím kopcem a nahoře vlastne protíná tento masív státní hranice. A pokračujú tam i stopy? Jasne. Tady kousek od nás je asi dalších 30 km tratí v Polsku. Mimochodom, slovo ROPÍK pochádza zo skratky ROP, riaditeľstva opevňovacích prác, a niekoľko z nich je tu v areáli v lete otvorených vrátane výkladu. Obranná línia budovaná v reakcii na vzostup nacizmu v susednom Nemecku je ojedinelým fenoménom. Púta pozornosť nielen tých, ktorí sa zaujímajú o vojenstvo, ale aj laikov, civilistov,
pacifistov, dokonca v lete aj v zime. Takže ak by ste sa chceli o všetkých historických, technických či politických súvislostiach dozvedieť viac, zájdite do 6 km vzdialeného starého mesta, kde v budove bývalých kasární nájdete odpovede nie len v expozíciách, ale aj od skúsených sprievodcov. Protože my se nacházíme přímo v bývalých pevnostních kasárnách, kde byl právě 12. strážní prapor 6. hraničářského pluku Králíky Červená voda. Tomu velel plukovník Bohumil Borecký. Ten právě obsazoval to těžké opevnění na Staroměstku, ty takzvané pěchotní sruby. Bylo jich bohužel pouze tu vybetonováno na tom Staroměstku 6. To lehké opevnění, které prochází tím Staroměstkem, tak bylo vlastně vybudováno de facto kompletně. Opevnění nemělo vést válku. Jo, to je ten základní moment. To opevnění pouze mělo zadržet ten první nápor, jo, roztříštit ten první nápor, pokud možno, aby ta mobilizovaná armáda mohla se dostat do těch nástupových prostor a případně přijít do toho protiútoku. Múzeum je však oveľa väčšie a okrem opevnenia sa venuje aj ďalším témam. Letmý pohľad do života v kasárňach, história Československej armády alebo aj bohatá knižnica vojenskej histórie. Pán Bíro má k téme osobný vzťah. Je hrdý na svojho starého otca, ktorý sa ako pilot zúčastnil na bojoch v Slovenskom národnom povstaní. Dnes sa už nepozeráme do diaľky, aby sme vyzerali nepriateľa, staviame rozhľadne, aby sme objavovali prírodu, videli ju z inej perspektívy, viac si ju vážili. Strieborná Twiggy, Naštvanici alebo rozhľadňa Kraličák, to sú rôzne mená jednej vyhliadkovej veže. Jej tvorcovia, huť architektúry Martin Rajniš a David Kubík, majú však za sebou naozaj pekný rad zaujímavých realizácií. Maják a múzeum Járy Cimrmana v Tanvalde, nová česká poštovna na Snežke, vzducholoď Gulliver v Doxe, rozhľadňa Ester v Jeruzaleme alebo práve táto krásavica zo smrekovcového dreva so 152 schodmi. Nazdár! Ahoj! Čau! Vítam ťa u nás! Ahoj! Ahoj! Čau! Ahoj! Čau! Vítej na rozhľadne, Stříbrná Twiggy. A stojí tu od roku 2017 a vysoká je 35 metrů až povrchovek. Takže taková mladá 35ka prostě. Výhledově dobrá taky. Má dobrý vyhlídky, 35ka, Twiggy. Vyhlídky tu máme v podstatě na tři pohoří. Tamhle před náma je nádherně vidět celý masív hrubýho jeseníku. Aha. Tamhle, když se koukneš, tak ty bílý hadi, to jsou sjezdovky na šeráku. Aha. Tady před náma, co se takhle line, tak, tak jsou Rychlovský hory. A tady za náma je masiv Králického Sněžníka. Tak tohle je Jakube taková spíš jako svíčka, jenom na dortu, ale ten dort? Ten dort, to je celý náš horský areál. Máme v současnosti nejmodernější lanovku v České republice. Můžu ti nabídnout, že tě vyveze nahoru na vrchol kopce za 3,6 minuty. Má vyhřívaný sedačky, bublinu, takže se budeš cítit jako peřince, když si k nám přijedeš zaližovat. V současnosti máme nějakých 11 km sezdovek a ještě se rozrůstáme a plánujeme další. Súčasťou ski areálu je aj požičovňa a tak si spestríme dnešnú šalu zimných radovánok ešte aj o ski Alpy. Možno niektorí z vás nie ste rovnako ako ja skúsenými zjazdármi. Ski Alpy môžu byť zaujímavým kompromisom a príležitosťou, ako sa so svahmi, ktoré ovládajú lyžiari, trochu zoznámiť. Mizneme v diaľke v zapadajúcom slnku a boh vie, či dôjdeme až na trón Kralického Snežníka, alebo si tie posledné lúče vychutnáme na ležadlách s malou odmenou v ruke. Za odmenu bol však dnes celý deň. Bežky, sjezdovky, ski Alpy, konec koncu je to kolo. Pod Kralickým Snežníkem je proste pohoda. Mějte se hezky.